Sláva i vo veky. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus na veky. Amen. Milí bratia a sestry, dnešne ráno, tak ako sme avizovali, sa pomodlíme bolestný rúženec za uzdravenie a oslobodenie. Budeme sa modliť za duše našich predkov, aby sme poodprosovali, poučiňovali. V tomto čase, kedy sa nachádzame v pôstnom období, zvláštnym spôsobom aj v našom byzantskom obrade, si spomíname práve na duši našich predkov aj prostredníctvom modlitieb za dušný sobot, kedy sa modlíme panachídy, parastasy, čo sú teda špeciálne pobožnosti, hramoty, kde sú pozapisovaní všetci tí z našich príbuzných, ktorí zomreli, ktorí odešli z tohoto sveta a ktorí potrebujú tiež našu spásu, na ktorých myslíme. Vieme, že nie je človek, ktorý by nezrešil. Jediný je svätý, jediný je Pán Ježiš Kristus na slávu Boha Otca. Takto vlastne vyznávame, spievame a modlíme sa aj v rámci liturgie svätého Jana Zlatoustého. Vieme, že jediný človek, ktorý nezrešil, je Ježiš Kristus. Aj takto ľud odpovedá, jediný je svätý, jediný Pán Ježiš Kristus na slávu Boha Otca. Panna Mária bola hriechu uchránená. My však Bohu tú milosť nemáme a častokrát padáme. Ako hovorí apoštol Pavol, aj viem, čo je dobro, aj chcem konať dobro a napriek tomu konám zlo. Barám sebe taký zákon, že keď chcem konať dobro, na blízku mi je zlo. A práve preto, že sme takí náchylní k konaniu toho zla, potrebujeme viacej odprosovať, očiňovať, tak ako nás tomu vyzýva Pán Ježiš cez rôznych svätých, ale samozrejme aj cez svoje vlastné evanjelium, veď jak už to kedysi povedal jeden z najväčších prorokov, o kom Ježiš povedal, že nepostal na zemi spomedzi ľudí väčší človek, ako aj práve Ján Krstiteľ. On sám povedal, že sekera už priložená ku koreňom stromov a vyzýval ľud, robte pokánie. A Panna Mária takisto nám neustále hovorí, pokánie, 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 modlite sa, modlite sa, modlite sa. Je to nielen Fatima, ale prakticky Panna Mária je takým prorokom dnešných čas, pretože všetky tie zjavenia, počnúc tými najdôležitejšími, o ktorých teda rozprávame, teda Fatima, kde sa teda zjavila ako žena odita slnkom, počnúc Amsterdamom, Akitou, Kýbehom, Medjugorje, Garabandal, mnohé sú už schválené, mnohé sú čiastočne schválené, mnohé sa ešte skúmajú, a mnohé už sú dávno všetko potvrdené. A takže ktoré ešte stále prebiehajú, niektoré sa majú potvrdiť niektorými zázrakmi, takže niektorí možno, že majú v tom chaos, ale stačí, keď sa budeme pridržiavať len tých, ktoré majú mnohonásobný imprimátor z celého sveta, ktoré cirkev odporúča, nielen šíriť, ale teda podľa nich aj žiť, ako napríklad tieto posolstvo od kňaza Don Gobiho, ktoré Panna Mária dávala v priebehu prakticky niekoľkých rokov, alebo teda jednu celú generáciu, odkedy vlastne celé to hnutie, Marianské kňazské hnutie vzniklo v 73. roku, tak až do 97. roku Panna Mária dávala takto pravidelne posolstva, kde veľmi upozorňuje, že žijeme posledné časy, nie koniec sveta, posledné časy pod vládou Satana. A teda doba je to mimoriadne ťažká, zložitá, aj po prenasledovaní. A preto vlastne vyzýva tiež takému pokániu, vyzýva Panna Mária k tomu, aby sme si uvedomili vážnosť aj tej doby, vážnosť všetkého toho, čo sa deje. Samotný svätý otec Ján Pavol II. To veľmi dobre pochopil, keď aj sám potom vyhlásil, že ak sa Panna Mária zjavuje aj prostredníctvom slnečného zázraku v tej Fatime, tak potom je jasné, že hovoríme o žene odetej slnkom z apokalipsy. A teda, že my sami sme vstúpili do doby apokalipsy. Nehovorím to ja, hovorí to svätý otec Ján Pavol II. Svojej slávnej homílii z 13. mája roku 2000 na veľké jubileum,
kedy sa slávil teda aj výročie týchto fatimských zjavení. A práve tam sa zameriava na Fatimu a vysvetľuje, že týmto slnečným zázrakom sme vstúpili do apokalyptickej doby. Teda nie do doby teda nejakej pohromy, ale teda do toho úseku našich dejín, o ktorých jediný prorocký spis Nového zákona Apokalypsa hovorí, že že Satan bude spútaný reťazov, napríklad jedno z vysvetlení. A Panna Mária aj v tejto modrej knihe hovorí, že áno, sme už v tejto dobe a že touto reťazov bude práve svätý rúženec, ktorým ho takto spútame. O tom samozrejme už ste mohli počuť na rôznych prednáškach o osvietení svedomia, o osvetlení, o troch dňoch temnoty, o zjavení sa svätého kríža, ktoré má byť na oblohe, ktoré povedal napríklad Ježiš svätej sestre Faustine, rôzne katolické proroctvá, predovšetkým Heleny Ajlovej, kde teda hovorí aj teda o vojnách, prenasledovaniach. Svätý otec v konečnom dôsledku Ján Pavol II povedal, že ešte v roku 2000 povedal, že sa nachádzame v 14. kapitole zjavenia svätého Jána Apokalypsy. Samozrejme, to už uplynulo 23 rokov, čiže sme sa z tej 14. kapitoly posunuli trošku ďalej, ale nechceme teraz v tomto bolestnom rúženci rozoberať to, čo bude v budúcnosti, ale chceme sa zamýšľať nad tým, ako sme my sami žili, ako sme možnože obstali, alebo aj neobstali v tejto vážnej dobe. A práve kvôli tomu, že mnohí sme ako keby že podľahli týmto hriechom, alebo sme celkom nepochopili vážnosť tejto doby, tejto situácie. A prežili sme, či naši predkovia, nacizmus, fašizmus, komunizmus, modernizmus, ateizmus, v rôzne nástrahy tejto doby, ktoré sa naozaj prejavili aj v našich rodinách, v našich životoch, tak práve preto chceme dneska týmto bolestným ružencom za oslobodenie a uzdravenie našich rodín modliť sa, odprosovať za duše predkov. Je to naozaj veľmi, veľmi účinná modlitba, ktorú z vás pozývam, aby ste sa modlili a ďalej zdieľali, pretože z osobnej skúsenosti viem, že častokrát tam, kde nepomohli exorcizmy ani rímske slávnostné, ani byzantské, sa Satan manifestoval alebo sa ukázal práve vtedy, keď sme sa modlili práve tento rúženec. A chcem podotknúť, že aby ste sa ho, keď sa budete ho doma modliť, tak nie len rúženec samotný, ale na konci tejto brožuročky sú potom aj modlitby za uzdravenie zo spútanosti, za zlomenie kliatby, modlitby za Božie vedenie celej rodiny, poručenia mŕtvych príbuzných Bohu, za potratené deti v rodine, modba za obeť vraždy v rodine, za duše samovrahov, za dušu vraha v rodine, za predka, ktorý spáchal majetkovú alebo nejakú citovú krivdu, ktorú neodprosil, za predka, ktorý žil v kňazskom alebo rehoľnom živote a možno, že tiež potrebuje pomoc, za predkov, ktorí uctievali alebo podporovali režim komunizmu, nacizmu alebo sa venovali okultizmu či východným náboženstvám, za predkov, ktorí žili v nemanželskom partnerskom vzťahu alebo sa prehrešili proti sviatosti manželstva rozvodom, za predkov, ktorí zomreli vo svojich vzťahoch nezmierení a rozhádaní. Sú tam veľmi cenné rady, ktoré nám dáva svätá sestra Faustina, alebo iní svety. Je tam aj návod, ako môžeme konkrétnym spôsobom dávať rôzne vhodné úmysly svätých homší, nie len konkrétne za zosnulého, ale napríklad tí naši zosnulí, napríklad za dušná svätá homša, za predkov, ktorí neboli pred smrťou zaopatrení, za členov rodu, ktorú sú pochovaní na neznámom mieste, alebo za potratené dieťa, za tých, ktorí zomreli za záhadných okolností, alebo ktorí zomreli násilnou smrťou, za tých, ktorí prispeli do reťazca prudkých výbuchov zlosti, agresivity v tomto vašom rode, za predkov, ktorí prispeli do reťazca manipulácie, zotročovania, ovládania iných, omša, ktorí prispeli do reťazca závislosti, svätá omša za rozhádaných alebo nezmierených predkov, ktorí sa súdili, za tých, ktorí žili neviazaným sexuálnym nemanželským vzťahom, smilstvom, cudzolostvom, homosexualitou, pedofíliou alebo nejakou sexuálnou úchylkou, omša za tých, ktorí preklínali svoj rod, alebo za tých, ktorí spôsobili smrť niekomu, ktorí sa prehrešili nejakým ťažkým hriechom, vraždou, sebevraždou, neodpustením, prekliatím, cudzolostvom a tak ďalej.
modlitba prepustenia zosnulých podľa otca Eliasa Vela, kto má problém odovzdať svojho zosnulého, ktorého mal rád, na ktorého je veľmi naviazaný, odovzdať ho Pánu Bohu, že ten mŕtvý príbuzný sa možno, že príliš často sníva, alebo ako keby cíti ho prítomnosť okolo seba, alebo sa nevie citovo vzdať, odovzdať Pánu Bohu, že smúti sa týmto predkom. A tu v tejto naozaj brožuročke nájdete tieto veľmi vhodné modlitby. Modlite sa všetky modlitby, aj keď neviete, že či ste mali vraha v rodine, alebo samovraha, alebo nejaké iné problémy. Keď hovoríme o rodine, o rode, je viac ako pravdepodobné, že tieto problémy tam isto budú a niekto z tých minulých pokolení mal tento problém a preto je veľmi dôležité, aby ste vy mohli odovzdať týchto svojich zosnulých predkov a odprosiť, odčiniť, uzmieriť, prosiť Pána Ježiša Krista, aby skrze jeho krv boli tieto veci zrušené a zlomené. Takže učite všetko, aj tie modlitby vzadu sa ich určite pomodlite. Je to ruženstvo, ktoré trvá trošku dlhšie, takže verím, že sa nám to v rámci tejto hodinky podarí. Keď aj nie, tak trošku si pridáme toho času. Budem vás takisto žehnať a lámať tieto duchovné puta relikviou Svätého Kríža. A hore na vrchu máme aj apoštolov Petra Pavla, apoštola Andreja, evangelistu Marka. Máme tu aj svätú Ritu z Kaše. Takže touto relikviou Svätého Kríža a týmito najvyššími apoštolmi, apoštolskou mocou, budem sa teda modliť, aby sám Pán zlomil, zrušil, zničil všetky tieto kliatby, spútanosti, zviazanosti, ktoré sa ešte stále nachádzajú v tomto vašom rode, aby ste aj vy sa cítili slobodnejší. Je to naozaj veľmi vhodná modlitba, takže kľudne potom aj vy prezdierajte tento rúženec, nech sa šíri, nech sa ho modlia aj ostatní, zvlášť tejto pôstnej dobe, lebo bude veľmi vhodnou pomôckou na pomoc duša zosnulých predkov, ale aj na vaše vlastné uzdravenie duše i tela. Svätý Leonard hovorí, ak ste svojimi modlitbami trpezlivo znášaným utrpením alebo inými dobrými skutkami získali obrátenia dobrú smrť hriešnika, mali by ste sa považovať za matku tejto duše. Po jej smrti sa všetkými prostriedkami usilujte o jej vyslobodenie z očistcového väzenia. Každý, kto toto praktizuje, je na ceste svetosti. Svätý Leonard. Takže aj vy, ako duchovný skutok milosrdenstva za zosnulých sa modliť, mŕtvych pochovávať, praktizujte toto duchovné milosrdenstvo a snažte sa vyslobodiť z očistcového väzenia tieto duše vašich zosnulých. Svätý Luis Guanella hovorí, modlite sa za duše v očistci, modlite sa za duše žijúcich príbuzných a priateľov, modlite sa za duše svojich zomierajúcich. Pretože každý deň na celom svete zomierajú ľudia nepripravení. Ich zanedbaná láska sa stáva veľkým dlhom. Vaša modlitba však dokáže nahradiť ich nedostatočnú lásku k blížnemu a stať sa záchranou pre ich dušu. Takže aj my svojou láskou, svojou modlitbou môžeme pomôcť zachrániť tieto duše. V rímskom misáli v modlitbách za zosnulých môžeme čítať. Vypočuj naše prosby, odpusť nášmu bratovi, našej sestre všetky hriechy, aby v deň skresenia mohol vstať k životu a večne prebývať v Tvojej oblažujúcom svetle. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Takže my ťa, Pane, prosíme, aby si vypočul všetky tieto naše prosby, aby naši bratia a sestry z našich rodín, ktorí zomreli, aby v deň skresenia aj oni mohli vstať k životu a večne prebývať v tom oblažujúcom svetle. Požehnaný Boh náš, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Kráľu nebeský, utešiteľu duchu pravdy, ktorý si všade a všetko naplňuješ, poklad dobra a darca života, príď a prebývaj v nás, očisť nás od každej poškvrny a spas dobrotivý naše duše. Všetko.
Všemohúci Bože, Oče nášho Pána Ježiša Krista, Tvoja cirkev žije vo Svetom Duchu, ktorého si je Ty poslal. Keď Pán Ježiš vystúpil do neba, apoštoli sa vrátili do večeradla a tam jednomyselne zotrvávali v modlitbách spolu so ženami, Ježišovou matkou Máriou a jeho bratmi a očakávali prisľúbeného Svetého Ducha. Oče, aj my očakávame silu zhora a preto ťa vrúcne prosíme, naplň nás duchom múdrosti a rozumu, duchom rady a sily, duchom poznávania a nábožnosti a duchom bázne voči Bohu v mene Pána Ježiša Krista a na príhovor Presvätej Bohorodičky Pane Márie. Amen. Pri Duchu Svätý, pri nám mocný príhovor nepoškvrneného srdca Pane Márie, Tvojej milovanej nevesty. Pri Duchu Svätý, pri nám mocný príhovor nepoškvrneného srdca Pane Márie, Tvojej milovanej nevesty. Pri Duchu Svätý, príď nám mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Tento posvetný rúženec chceme obetovať spoločne za víťazstvo nepoškvrneného srdca Panny Márie, za nové zoslanie Svätého Ducha i za všetky dobré úmysly, ktoré sa zhodujú s Božou vôľou. Konkrétne chceme oslobodiť duše z očista všetkých zosnulých našich predkov z otcovej i maminej strany, všetkých týchto našich príbuzných, našej rodovej línii, ktorí najviac potrebujú toto milosrdenstvo. Svätý František Salesky hovorí, keď prejavujeme milosrdenstvo zosnulým, nasytíme ich hlad, uhasíme ich smet. Keď zaplatíme za nich dlhy, vyslobodzujeme ich z otroctva, ktoré je tvrdšie než väzenie. Keď príde súdny deň, chor hlasov bude hovoriť v náš prospech, lebo vyslobodená duša bude volať: tento kňaz, táto žena, tento muž nám pomohli a vyslobodili nás. Zostúpili medzi nás, aby uhasili spaľujúce plamene svojou modlitbou a skutkami lásky v náš prospech. Utešovali nás svojimi obetami a tak nám otvorili cestu do neba. Môj Pane, prichádzame dneska k Tvojim svätým nohám, aby sme ťa ako svojho jediného Boha Spasiteľa prosili o uzdravenie našej duše, ducha, tela, o oslobodenie od všetkých satanových pút. Prosíme ťa zastúpení celej našej pokornej rodiny i za duše našich predkov, ktorí nás už predišli do večnosti. Moc temnoty dolieha na nás, zasahuje naše životy, duše, pretože sme tak ako naši predkovia podľahli volaniu kráľa klamstva. Odvratili sme svoj život od Teba, jediného právého Boha, aby sme upriamili svoje tela a duše k božstvám tohoto sveta. Neodčinené hriechy, trpké následky nesprávnych volieb a hriešných rozhodnutí dnes prinášajú svoje otrávené ovocie. Kráľ temnoty sa vo svojej nadutej píche vydáva za pána našich životov a zotročuje nás. O jeho pôsobení svedčia silné puta ku konkrétnym hriechom, rôzne závislosti, náchylnosti k závislostiam, nezdar, choroby, nesloboda či nešťastia, tragické úmrtia, neplodnosť, neschopnosť počať babetko, vynosiť babetko, predčasné úmrtia, psychické problémy. V mene svojom i v zastúpení celého môjho rodu, Pane, sa dneska zriekam všetkých nepravých postiev, všetkých pút s riechom, zriekam sa každého vplyvu démonov a duchov, ktorí zapričinujú našu duchovnú neslobodu. Spolu s malomocným, ktorého si vyslobodil z temnoty, volám i ja. Pane, ak chceš, môžeš ma očistiť. Môžeš očistiť môj rod, oslobodiť ho od všetkých vplyvov diabla. Ty jediný, Pane, dokážeš mocou svojej krvi a slova rozviazať všetko temnotou zviazané, čo nás drží v područí satana a jeho služobníkov. Prosím ťa, Ježišu, pre Tvoje umučenie, Tvoje sväté rany, pre čistú krv, slávne zmŕtvychvstanie, uzdrav, osloboď môj život, telo, dušu a ducha, prevezmi vládu nad všetkými živými príbuznými, nad celým rodom až do konca časov. Ty buď jediným kráľom môjho života i mojej rodiny, Ježišu Kriste, Ty večné slovo, ktoré sa stalo telom, aby premohlo každú smrť. V tejto modlitbe bolestného ruženca spájam svoje utrpenie s utrpením svojich predkov, žijúcich, príbuzných i s Tvojim utrpením, Pani Ježišu. S utrpením Tvojej svätej Matky Márie s jej slzami, s utrpením všetkých mučeníkov, ktorí obetovali svoj život za vernosť a lásku voči evanjeliu,
spolu zásluhami všetkých svätých omši, svätých liturgií, ktoré sa slávia na celom svete. A toto všetko chcem obetovať nášmu nebeskému Otcovi, aby vypočul našu modlitbu, očistil, oslobodil naše duše, našich predkov, našich príbuzných, aby nás zbavil pút a zviazanosti, ktorými sme stále takto pripútaní. Nech tvoj duch lásky a slobody prenikne do všetkých ternôt, do každého srdca, do celého rodu. Nech oslobodí všetko neslobodné, uzdraví všetko chore, posilní všetko slabé a posvätí každú dušu. Osobitne ťa, Ježišu, prosím o odpustenie mojim predkom, ktorý ma už predišli do večnosti, tvoje rany a prečistá krv. Nech zotrú každý hriech, a to je nekonečné, nesmierne, nepochopiteľné milosrdenstvo, nech privedie ich duše do večnej radosti Božieho kráľovstva. Porúčam ti dneska, Pane, všetkých zomrelých z môjho rodu. Ježišu, môj spasiteľ, pre tvoje bolestné umúčenie ťa prosím. Mocou svojho svätého kríža na príhovor svätých apoštolov Petra a Pavla, svätého apoštola Andreja a evanjelistu Marka, pretni, zlom, zruš, znič. Mocou svojej prečistej krvi, pôsobenie všetkých duchov a démonov, ktorí skrze spáchané a neučinené hriechy obsadili naše životy a vládnu v nich. Zastav každý vplyv za naše duše, posväť svojou prečistou krvou a zachraňuj mocou životy všetkých našich predkov. O to ťa prosím na mocný príhovor Panny Márie, našej milovanej nebeskej Matky. Amen. Spoločne vyznajme našu vieru. Verím v jedného Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného i neviditeľného, i v jedného Pána Ježiša Krista, jednorodeného Syna Božieho, zrodeného z Otca pred všetkými vekmi, svetlo zo svetla, právého Boha z Boha právého, splodeného, nestvoreného, jednej podstaty s Otcom, skrze Neho bolo všetko stvorené. On pre nás ľudia, pre našu spásu zostúpil z nebies, a mocou Ducha Svätého vzal si telo z Márie Panny a stal sa človekom. Za nás bol aj ukrižovaný, za vlády Poncia Piláta. Bol umúčený a pochovaný, ale tretieho dňa vstal z mŕtvych podľa Svätého písma. A vstúpil do neba, sedí po pravici Otca a zasa príde sláve súdiť živých i mŕtvych a jeho kráľovstvu nebude konca. I v Ducha Svätého Pána a oživovateľa, ktorý vychádza z Otca i Syna, jemu sa zároveň zdáva tá istá poklona a sláva ako Otcovi a Synovi. On hovoril ústami prorokov, v jednu svetu, všeobecnú apoštolskú cirkev vyznávam jeden krst na odpustenie hriechov a očakávam skriesenie mŕtvych a život budúceho veku. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Sláva Otcovi, ktorý nás stvoril i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Synovi, ktorý nás vykúpil i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Svätému Duchu, ktorý nás posvedcuje i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Prvé tajomstvo bolestného ruženca. Uvažujeme o tom, ako sa Ježiš pre nás krvo potil, aby nás spasil a zachránil. Svätý Tomáš Akvinský hovorí, pokánie, ktoré konáme za svojich blížnych a za duše v očistci,
je Bohu milšie, ako keď sa sami kajame. Ježišu Kriste, Ty jediný si pravý Boh a zároveň aj pravý človek. Kláňame sa Ti a ďakujeme Ti za Tvoju lásku. S akou si sa podujal trpieť nevinný, nespravodlivo odsúdený, ako posledný zločinec, aby si odčinil všetky ľudské hriechy a všetky zločiny človeka proti láske. Pane, celý môj život i životy mojich žijúcich príbuzných i predkov boli a sú poznačené hriechmi nelásky. Koľký z nás povýšili sebectvo, vlastné záujmy nad obetavú lásku ku blížnemu. Koľký vytrvalo svojimi rozhodnutiami popierali slova hlavného prikázania, ktoré nám daroval sám Boh, náš Stvoriteľ. Milovať Jeho nadovšetko a blížneho ako seba samého. Prijmi moju modlitbu prvého desiatku tohto bolestného ruženca ako zadozučinenie za tieto hriechy v živote mojom, mojich zosnulých predkov, ako aj žijúcich príbuzných, za všetky skutky, ktoré sa stali krivdou voči ľudským srdciam, pretože vnášali do nich bolesť, rany a smutok. Nech toto pokánie priniesie mŕtvým večný pokoj a odpustenie ich hriechov a živým zase obrátenie, uzdravenie a spásu. Amen. Odprosujem ťa, všemohúci Bože, za všetky hriechy nelásky v podobe myšlenok, slov i skutkov, za všetky hriechy sebeckosti, lenivosti, hnevu, nenávisti, závisti a žiarlivosti, ktorí som ja i členovia môjho rodu žijúci i tí, ktorí nás predišli do večnosti, povýšili nad Tvoj božský zákon, nad obetavú a milosrdnú lásku k blížnemu. Odprosujem ťa za všetky okamihy, keď v našich životoch bola pravá láska pošľapaná egoizmom, bezohľadnosťou, ľahostajnosťou, nenávisťou, závisťou či strachom. Odprosujem ťa za všetky svojich zosnulých predkov, ktorí nedokázali odpustiť blížnemu krivdy, ale často je vyslovenú pravdu voči sebe a hnev a pomstu povýšili na zmysel svojho života. Odprosujem ťa za všetky vyslovené súdy, prekliatia, zlorečenia, ohovarania, zaklinania, ktorých cieľom bolo ublížiť blížnemu alebo ho potupiť, ponížiť. Ukrývam všetky tieto hriechy a ich následky do Kristových a božských rán a prikrývam ich Jeho svätou krvou. Mocou tejto prečistej krvi, mocou Svätého kríža pretni, zlom, zruš, znič. Všemohúci Bože, pôsobenie ducha hnevu, nenávisti, smrti, závisti, nejednoty, sebectva, pôžitkárstva, lenivosti, neodpustenia, preklinania, zlorečenia, zaklinania, ohovarania na moju dušu i duše mojich žijúcich príbuzných. Nedovol, aby si naďalej robili na nás nárok. Uzdrav, Pane, všetky obete hriechov, ktorými sme ja, ako aj ostatní členovia môjho rodu, moji zosnulí predkovia, ublížili. V mene Ježiša Krista, daruj im pokoj, lásku a odpustenie. Amen. Ja, Bože, dieťa, v tejto chvíli odpúšťam všetkým svojim zosnulým predkom i žijúcim príbuzným každé zlo spôsobené hriechmi proti láske, ktorým ublížili mne i ostatným svojim blízkym. Zriekam sa teraz každého hriechu a s ním spojeného démona. Démona nelásky, závisti, žiarlivosti, hnevu, nenávisti, sebectva, neodpustenia, ľahostajnosti, bezohľadnosti, tvrdosti srdca, preklínania, zaklínania a zhorečenia. Zriekam sa i všetkých negatívnych pút a akékoľvek zviazanosti, pripútanosti, ktorá sa prostredníctvom týchto hriechov v mojom živote vytvorili a pôsobia v ňom v mene Ježiša Krista. Mocou Jeho Svätého kríža rozväzujem každú psychickú i fyzickú záťaž, každé demonické puto vo svojom živote i rode, ktoré je výsledkom pôsobenia hriechov proti láske. Amen. Prijmi, nebeský Oče, tento desiatok svätého ruženca, ako i moju osobnú obetu, modlitbe pôstov, v spojení s bolestným umúčením Ježiša Krista a duševnou bolesťou Jeho Svätej Matky Márie, ako zadozučinenie za všetky spomínané hriechy nelásky v mojom živote i v živote mojich zosnulých predkov i žijúcich príbuzných. Nech sa stane Tvoja svätá vôľa, Bože. Amen. Boské srdce Ježišovo a nepoškvrnené srdce Panny Márie, vám v tejto chvíli neodvolateľne zverujem a odovzdávam vládu nad svojim životom, rodinou i rodom. Ochraňujte nás v každom čase od pôsobenia satana
a jeho prisluhovačov, veďte a sprevádzajte každého člena môjho rodu až do skončenia sveta a príjmite ho do nebeského kráľovstva. Príjmite všetky duše našich zosnulých predkov od teraz až na veky vekov. Amen. Prvé tajomstvo bolestného rúženca, Ježiš, ktorý sa pre nás krvou potil. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca, i Syna, i Svätého Ducha, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Raduj, raduj, raduj sa, Mária, raduj, raduj, raduj sa, Mária. Ave, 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 Mária. Ave, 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 Mária. Druhé tajemstvo bolestného ruženca, Ježiš, ktorý bol pre nás bičovaný. Svätý Ján Maria Vianney hovorí: modlitba za duše v očistci je po modlitbe za obrátenie hriešníkov Bohu najpríjemnejšia. Ja len podotýkam, že sami, keď si môžete všimnúť, tak tí najväčší svetci, mystici, v svojom živote robili naozaj len dve veci. Modlili sa za obrátenie hriešníkov a za spasu duší v očistci. Týmto preukázali to najväčšie milosrdenstvo, ktoré môžu. Modlili sa za tých ľudí, ktorí si sami pomôcť nemôžu, a takisto za duše v očistci, ktoré sa nemôžu same oslobodiť. Takže naozaj platí to, čo vravil svätý Ján Maria Vianney. Modlitba za duše v očistci je po modlitbe za obrátenie hriešníkov Bohu najpríjemnejšia. Uvažujme v tomto druhom tajomstve bolestného ruženca. Ježiš, ktorý bol pre nás bičovaný, nad všetkým tým utrpením, ktoré Ježiš pre nás podstúpil na
na tejto ceste ku ukrižovaniu. Môj láskavý a milosrdný Pane, Tvoje nevinné telo muselo znášať zverské údery bičom, ktoré ti nielen vytrhávali kožu, ale prenikali aj vnútorné orgány. Každý kúsok tvojho tela bol znetvorený, každý orgán zasiahnutý. Tvoje telo začalo už tedy pomaličky umierať. Následkom sadistickej zabavy človeka, tvojho milovaného stvorenia. Ďakujem ti za tvoju lásku, Ježišu. Za koho si trpel toto bezcitné zaobchádzanie so svojim telom? Tvoja bolesť pri bičovaní sa stala očinením všetkých ľudských hriechov, nečistoty, zmyselnosti, smilstva, cudzolostva, počas ktorých sa telo, príbytok tvojho ducha, premenia na obyčajný nástroj zábavy v hre ľudskej žiadostivosti. Tvoje zmysly trpeli, aby naše zmysly a naše vzťahy mohli byť očistené a oslobodené. Pane, môj život, ako aj životy mojich predkov či žijúcich príbuzných, sú poznačené hriechmi zmyselnosti, nečistoty, smilstva, cudzolostva a žiadostivosti. Dobrovoľne sme sa oddávali svojim náruživostiam, pričom sme zo svojho tela vytvárali lotrovský pelech, nie príbytok tvojho svätého ducha. Telo v našich životoch bolo našimi vlastnými rozhodnutiami povýšené na Božika, ktorému sme sa s ochotou a bez výčitek svedomia oddane kláňali. Prijmi, Pane, moju modlitbu tohto druhého desiatku bolestného ruženca a prijmi ju ako zadosťučinenie za všetky hriechy proti telu v mojom živote i v živote mojich zosnulých predkov i žijúcich príbuzných, za všetky hriechy zmyselnosti, žiadostivosti, nečistoty, smilstva, cudzolostva, pornografie, incestu, mimomanželských pomerov, vyhľadávania pochybných sexuálnych vzťahov, zakupovanie sexu za peniaze, za prostitúciu, za predávanie vlastného tela pre použitok iných, za každé predmanželské spolužitie, homosexuálne či pedofilné vzťahy. Nech toto pokánie prinesie mŕtvým večný pokoj a odpustenie hriechov a žijúcim obrátenie a uzdravenie a spásu, ktorú si nám pripravil skrze bičovanie tvojho bolestného Syna Ježiša Krista. Odprosujem ťa, všemohúci Pane, v tejto chvíli modlitby za všetky hriechy nečistoty vo všetkých jej podobách, ktorých som sa dopustil ja sám, moji žijúci príbuzní, ako aj zomreli predkovia. Odprosujem ťa vo svojom mene i v zastúpení svojho rodu za všetky hriechy zmyselnosti, predmanželské a mimomanželské sexuálne vzťahy, za všetky druhy zotročenia sexualitou, za prejavy sexuálnych deviácií a úchyliek, za povýšenie ľudského tela nad ducha, za všetky skutky sexuálneho násilia, ako i za porušenie sľubov čistoty v prípade zasvetených osôb, kňazov, reholníkov. Ukrývam všetky tieto hriechy aj následky do boských rán Ježiša Krista, prikrývam ich jeho svätou krvou. Mocou tejto prečistej krvi, mocou svätého životodárneho kríža na príhovor svätých apoštolov Petra, Pavla, svätého apoštola Andreja, evangelistu Marka. Lámem, ruším, ničím, pretínam každé pôsobenie nečistého ducha, ducha žiadostivosti, náruživosti, zmyselnosti, neresti, smilstva, opozlosti, cudzolostva, modloslužby, homosexuality, incestu, pedofilie, zoofilie, krvismilstva i všetky sexuálnej zvrátenosti na moju dušu i duše všetkých členov môjho rodu. Uzdrav, Pane, všetky obete hriechov, nečistoty, zmyselnosti a smilstva v našich životoch, v živote mojich predkov, príbuzných i mňa samého, a daruj im dar zmierenia, oslobodenia, lásky a pravého pokoja. Amen. Ja, Bože dieťa, v tejto chvíli odpúšťam všetkým svojim zosnulým predkom i žijúcim príbuzným každé zlo spôsobené hriechmi proti čistote a v mene svojom i v zastúpení celého môjho rodu sa tu a teraz zriekam všetkých démonov zmyselnosti, nečistoty, náruživosti, neresti, smilstva, cudzolostva, opozlosti, žiadostivosti, predmanželského a nemanželského sexuálneho spolužitia, neviazanej sexuality, homosexuality, pedofilie, každej sexuálnej úchylky a zvrátenosti, každej formy sexuálneho násilia. Zriekam sa im všetkých negatívnych pút a akejkoľvek zviazanosti, spútanosti, ktoré sa prostredníctvom týchto hriechov v našich životoch vytvorili a pôsobia v nich. V mene Ježiša Krista, mocou jeho prečistej krvi, mocou svätého a životodárneho kríža, rozvezujem každú psychickú a fyzickú záťaž, každé demonické puto vo svojom rode, ktoré je výsledkom pôsobenia hriechov proti telu
a čistote. Amen. Príjmi, nebeský Oče, tento druhý desiatok bolestného ruženca i moju dobrovoľnú obetu spojení s bolestným umúčením Ježiša Krista a duševnou bolestou jeho svätej Matky Márie ako zadozučinenie za všetky spomínané hriechy proti čistote v mojom živote, v živote mojich zosnulých predkov i žijúcich príbuzných. Nech sa vo všetkom stane Tvoja svätá vôľa, Bože. Amen. Boské srdce Ježišovo a nepoškvrnené srdce Panny Márie, vám v tejto chvíli neodvolateľne zverujem a odozdávam vládu nad svojim životom, rodinou i rodom. Ochraňujte nás v každom čase od pôsobenia satana a jeho prisluhovačov. Veďte a sprevádzajte nás až do skončenia sveta a prijmite do nebeského kráľovstva všetky naše duše, našich zosnulých predkov, odteraz až na veky vekov. Amen. Druhé tajemstvo bolestného ruženca, Ježiš, ktorý bol pre nás bičovaný. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca, i Syna, i Svätého Ducha, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Raduj, raduj, raduj sa, Mária, raduj, raduj, raduj sa, Mária. Ave, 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 Mária. Ave, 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 Mária. Tretie tajemstvo bolestného ruženca. Ježiš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Katechizmus katolíckej cirkvi v paragrafe 1032 hovorí: pomáhajme dušiam a slávim ich pamiatku. Veď ak Jobových synov očisťovala otcova obeta,
Prečo pochybuješ, že naše obety i za tých, čo zomreli, im prinesú útechu? Nezdráhajme sa pomáhať tým, čo zomreli, a obetovať za nich modlitby. Môj milovaný Spasiteľ, Ty si v pokore prijal miesto kráľovskej koruny trňovú korunu, aby si svojou bolesťou odčinil všetky hriechy ľudskej pýchy, samoľubosti a namyslenosti. Ty si pokoru povýšil na tú najvyššiu čnosť, keď si pozval človeka, aby ťa v nej nasledoval, pretože si sám tichý a pokorný srdcom. Áno, Pane, iba pokora dokáže odhaliť Tvoju pravdu a Tvoje tajomstva. Iba v pokore sme schopní rozlíšiť skutočne dobro od toho zdanlivého, ktoré nám ponúka diabol, a prijať ducha pravdy a Tvojej múdrosti do svojho života. Ďakujem Ti za Tvoju lásku, Ježišu, s akou si prijal trne ľudskej pýchy na svoju božskú hlavu, aby si priniesol zadozučinenie za všetky hriechy našej ľudskej pýchy a tvrdohlavosti. Pane, aj môj život i život mojich zosnulých predkov i žijúcich príbuzných bol a stále je hlboko poznačený pýchou. Prejavuje sa odporom voči Tebe, voči Tvojmu zákonu, zotročením vlastnou veľkosťou a samospravodlivosťou, svojvoľou, v ktorej človek sám seba pasuje za Boha a hranice morálky, pravdy či dobra určuje podľa vlastného sebeckého rozhodnutia. Pýcha sa v nás prejavuje pohrdaním svojimi bratmi, oponovaním pravde, ktorá nevzýšla z našich vlastných srdc, necitlivým a arogantným správaním sa voči okoliu. Pane, prijmi túto moju modlitbu 3. desiatku bolestného ruženca ako zadozučinenie za všetky myšlienky, slova, skutky a rozhodnutia vedené pýchou v mojom živote, v živote mojich zosnulých predkov i žijúcich príbuzných. Nech toto pokánie prinesie mŕtvým večný pokoj i odpustenie hriechov a žijúcim obrátenie, uzdravenie a spásu. Amen. Odprosím ťa, všemohúci Bože, za všetky hriechy pýchy vo svojom živote, v živote mojich predkov i všetkých príbuzných. Odprosím ťa za každú zburu proti Tebe, jedinému právemu, trojedinému Bohu. Odprosím ťa za prejavy hnevu, rúhania a odporu voči Tebe a všetkému svetému a posvetnému. Odprosím ťa za pyšné odmietanie Tvojej lásky a odpustenia, za odporovanie Tvojej pravde, ktorú si zjavil skrze Sväté písmo a svoju cirkev. Odprosím ťa za hanobenie Tvojho mena, Svätej cirkvi, jej sviatosti, za odmietanie jej učenia i jej predstaviteľov. Odprosím ťa za vyznávanie teórií, filozofií, náboženstiev v našich životoch, zvlášť v životoch mojich zosnulých predkov, ktorí odporujú Tvojmu božstvu, láske a zákonu. Odprosím ťa za to, že sme sa svojvoľne rozhodovali o veciach života a smrti, pričom výsadné právo na život a smrť patrí do Tvojich stvoriteľských rúk. Odprosím ťa za všetky hriechy potratov, eutanázie, samovrážd, vrážd, neúmyselných či úmyselných zabití. Odprosím ťa, Pane, za hriechy pýchy, ktorá vedome vysmievala, ponižovala a degradovala iné ľudské bytosti. Odprosím ťa za každú formu zotročovania, manipulácie, týrania, zneužívania človeka, ktorá má svoje korene práve v samoľubej pýche. Ukrývam všetky tieto hriechy a ich následky do Kristových božských rán a prikrývam ich jeho svätou krvou, mocou tejto prečistej krvi, mocou svätého životodárneho kríža na príhovor svätých apoštolov Petra, Pavla, apoštola Andreja, evangelistu Marka. Pretni, zlom, zruš, znič, všemohúci Bože, každé pôsobenie ducha smrti, ducha pýchy, ducha vzbúry, odporu, neposlušnosti, vzdoru, tyrania, násilia, manipulácie, ducha smrti, ducha komunizmu, ducha satanizmu, ducha nacizmu, ducha liberalizmu, okultizmu, ducha homosexuality, eutanázie, ducha potratu, ducha zabíjania nenarodených detí na moju dušu alebo duše všetkých členov môjho rodu. Uzdrav, Pane, uzdrav všetky obete hriechov, pýchy, vzbúry, zotročovania, týrania, manipulácie, zneužívania zo strany mojich predkov, žijúcich príbuzných alebo mňa samého, a daruj im všetkým odpustenie, pokoj, lásku a svoje nesmierne a nepochopiteľné milosrdenstvo. Ja, Bože, dieťa, v tejto chvíli odpúšťam všetkým svojim zosnulým predkom i žijúcim príbuzným,
každé zlo spôsobené hriechmi, pýchy a vzbury a v mene svojom i v zastúpení celého môjho rodu sa tu a teraz zriekam všetkých týchto hriechov, pýchy, násilia, manipulácie, ako aj démonov s nimi spojených. Zriekam sa ducha pýchy, samoľubosti, vzbúry, odporu, neposlušnosti, vzdoru. Zriekam sa každé formy tyrania, násilia, zotročovania, manipulácie, zneužívania ľudí, moci a majetku, postavenia, situácia, veci. Zriekam sa ducha komunizmu, nacizmu, liberalizmu, satanizmu, okultizmu. Zriekam sa ducha potratu, ducha zabíjania nenarodených detí, ducha homosexuality, eutanázie. Zriekam sa i všetkých negatívnych pút, akékoľvek zviazanosti, ktoré sa prostredníctvom týchto hriechov vytvorili. Zriekam sa akýchkoľvek potratov, ktoré vznikli dôsledku umelého oplodnenia. Zriekam sa akýchkoľvek potratov, ktoré vznikli dôsledku používania abortívnej antikoncepcie, dány, teleska dána, alebo špirály, alebo používania abortívnych tabletiek. Pane, zriekam sa zabíjania nenarodených detí, zriekam sa ducha potratov, ducha smrti. V mene Ježiša Krista, teraz mocou jeho prečistej krvi a mocou Svätého kríža rozväzujem každú psychickú a fyzickú záťaž, každé demonické puto vo svojom rode, ktoré je výsledkom pôsobenia hriechov, pýchy, týrania, manipulácie a zotročovania. Amen. Príjmi nebeský Oče, tento desiatok svätého ruženca i moju dobrovoľnú obetu spojený s bolestným umúčením Ježiša Krista i duševnou bolesťou jeho svätej matky ako zadozučinenie za všetky spomínané hriechy, pýchy, násilia, týrania, manipulácie spáchané v mojom živote i v živote mojich zosnulých predkov i žijúcich príbuzných. Nech sa vo všetkom stane Tvoja svätá vôľa, Bože, amen. Boské srdce Ježišovo a nepoškvrnené srdce Panny Márie, vám v tejto chvíli neodvolateľne zverujem a odozdávam vládu nad svojim životom, rodinou i rodom. Ochraňujte nás v každom čase od pôsobenia satana a jeho prisluhovačov. Veďte a sprevádzajte každého člena mojho rodu až do skončenia sveta a priveďte duše všetkých mojich zosnulých predkov do nebeského kráľovstva. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca, i Syna, i Svätého Ducha, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života,
lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Raduj, raduj, raduj sa, Mária, raduj, raduj, raduj sa, Mária. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Štvrté tajomstvo bolestného ruženca Ježiš, ktorý pre nás hniesol ťažký kríž. Sveta Gertrúda píše: Najväčšiu úľavu dušiam v očisti spôsobujú modlitby, ktoré sa ich príbuzní a priatelia za ne pravidelne modlia. Každý tón piesne na svätej omši či pobožnosti, ktorá je za dušu obetovaná, je pre ňu ako najkrajší dar. Všetko, čo živí pre tieto duše robia, dokonca aj práca, dobré skutky, im prináša úľavu a skracuje utrpenie. Milovaný Ježišu, na svoju krížovú cestu si vykročil dobitý, zbičovaný, vysmednutý, hladný a ponížený. Tvoje telo už teraz bolo absolútne vyčerpané, no musel si vziať kríž a sám ho vyniesť na miesto svojej popravy. Toľkokrát si na tejto vysilujúcej ceste smrti padol a kríž sa celou váhou zvalil na teba. Tvoje milujúce srdce sa pod jeho nárazmi znova a znova nenávratne poškodzovalo a bolo len otázkou času, kedy následkom prasklin definitívne dotlčie. To všetko si podstúpil, aby si človeka jeho srdce zachránil pre opravdivú, najčistejšiu lásku. Človek odsúdil svojho jediného pravého Boha na smrť, aby si v zapätí naplnil život inými, vyhovujúcejšími bohmi a božikmi. Môj Pane, ja i moji príbuzní, i zosnulí predkovia sme často slepo vzývali rôznych božikov, obdivovali sme spoločnosťou oslovaných spasiteľov a dôverovali ľudským záchrancom a spoliehali sa na predmety neznámej moci. Našim hriechom sa stala modloslužba, nasledovanie liečiteľov, ktorým ide výhradne o osobnú slávu a zisk, dôvera vo vešcov, mágov, čarodeníkov, ktorí väčšinu svoju moc dostávajú od satana, ktorý svojimi tzv. Zázrakmi klame ľudí a vysmieva sa pravému Bohu. Viera v špiritizmus, amulety, horoskopy, vzdávanie sa katolíckej viery pre filozofické nauky východných kultúr alebo vieru v bohov, ktorí ohlasujú svetu iba sebelásku alebo naopak nenávisť. Vzdávanie sa tvojich príkazov v mene lásky ku človeku, ktorý sa v našich srdciach stal tým bohom, pre ktorého by sme urobili aj nemožné. Naše závislosti, ktoré nahrádzali tvoju lásku v našich životoch. Toto všetko ťa mučilo, Pane, kým sme ja i členovia môjho rodu svojou modloslužbou prispievali k tomu, že tvoj kríž sa na ceste našej záchrany stával čoraz ťažším. Pane, príjmi moju modlitbu 4. desiatku bolestného rúženca ako zadozučinenie za všetky hriechy modloslužby, ktorou sme sa prehrešovali ja, moji žijúci príbuzní a zosnulí predkovia. Nech toto pokánie prinesie mŕtvým večný pokoj a odpustenie hriechov a žijúcim obrátenie, uzdravenie a spásom. Odprosujem ťa, všemohúci Bože, v tejto chvíli modlitby za všetky hriechy modloslužby vo svojom živote, v živote mojich zosnulých predkov i všetkých žijúcich príbuzných. Odprosujem ťa za hriechy nedôvery v teba pravého Boha, tvoju moc a lásku ku človeku. Odprosujem ťa za navádzanie k modloslužbe iných, za všetky postoje, v ktorých sme sa povyšovali na Boha a s blížnym zaobchádzali podľa zákona ľudské moci a zisku. Odprosujem ťa za všetky povýšenia hmoty a tela na dušu, za každé zapredanie teba, pravého Boha v mojom rode.
odprosujem ťa, že sme povýšili peniaze, postavenie, prácu, alkohol, všetky látkové, nelátkové závislosti, vlastné telo, pôžitky alebo iného človeka nad teba a tvoju lásku. Odprosujem ťa, Pane, za všetky formy mágie, špiritizmu, okultizmu, veštenia, ezoteriky, ktorými sme do svojho života vpustili temnotu zlých duchov. Ukrývam všetky tieto hriechy a ich následky do Kristových boských rán a prikrývam ich jeho svätou krvou. Mocou tejto prečistej krvi, mocou svätého životodárneho kríža, na príhovor svätých apoštolov Petra, Pavla, apoštola Andreja, evangelistu Marka i všetkých svätých, pred ním zlom zruš, znič, všemohúci Bože, každé pôsobenie týchto hriechov i duchov s nimi spojených, ducha klamstva a klamania, ducha modloslužby a modlárstva, otroctva, ducha mamony, pôžitkárstva, závislosti na moju dušu i duše všetkých členov môjho rodu. Nedovoľ, Pane, aby nás naďalej ovládali a oslobod nás z ich moci v mene Ježiša Krista. Uzdrav, Pane, tie všetky obete modloslužby mňa samého, mojich zosnulých predkov, žijúcich príbuzných a daruj im dar zmierenia, pokoja, lásky, pravého poznania. Amen. Ja, Bože, dieťa, v tejto chvíli odpúšťam všetkým svojim zosnulým predkom i žijúcim príbuzným každé zlo spôsobené hriechmi modloslužby, ktorými zaťažili môj rod a v mene svojom i zastúpení celého môjho rodu. Sa tu a teraz zriekam všetkých hriechov modloslužby, hriechov proti prvému Božiemu prikázaniu. Zriekam sa viery a praktizovania okultizmu, čiernej a bielej mágie, veštenia, ezoteriky, liečiteľstva, rejky, anielského písma, astrologie, horoskopov, špiritizmu, amuletov, transcendentálnej meditácie, jogy. Zriekam sa viery v bohov, energia, sily, východný náboženstiev a filozofii. Zriekam sa kultu telesnosti a svetských pôžitkov. Zriekam sa každej formy závislosti. Zriekam sa akupunktúry, akupresúry, účasti na biofeedbacku a biorezonátoroch. Zriekam sa všetkých kryštálov. Zriekam sa všetkých amuletov, talizmanov, ktoré som dostal v svojom živote. Zriekam sa účinkov a pôsobenia afrických masiek smrti na môj život alebo na život mojej rodiny. Zriekam sa všetkých okultných, demonických, čarodejnických, pohanských a modloslužobných predmetov, prekliatých predmetov, ktorých som mohol priniesť do svojho príbytku bez toho, aby som vedel. Zriekam sa všetkého ducha veštenia, ducha zvedavosti, ducha čarovania, ducha satanizmu. Zriekam sa všetkých vecí, ktoré som mohol zjesť, ktoré boli porobené, počarované, obetované satanovi. Zriekam sa jedenia mesa alebo pitia krvi alebo jedenia akýkoľvek potravín, nápojov, ktoré boli obetované satanovi alebo boli počarované, porobené, prekliaté s úmyslom mi uškodiť alebo začarovať alebo mi spôsobiť duchovnú alebo fyzickú škodu. Zriekam sa všetkých týchto zlých skutkov, zriekam sa akéhokoľvek obradu, rituálu, pri ktorom by som mohol byť zasvetený satanovi alebo zlým duchom, zriekam sa akékoľvek čierne alebo biele mágie, červené mágie, mágie lásky, zriekam sa všetky týchto zlých duchov, ktoré mohli vstúpiť do môjho života i života mojich predkov či príbuzných. Zriekam sa i všetkých negatívnych pút a zviazaností, ktoré sa týmito hriechmi modloslužby v mojom rode vytvorili a pôsobia v ňom. Menejšia Krista, lámem, ruším, ničím, rozvezujem každú psychickú a fyzickú záťaž, každé demonické puto vo svojom rode, ktoré je výsledkom hriechov modloslužby. Príjmi nebeský Oče tento štvrtý desiatok bolestného ruženca i moju dobrovoľnú obetu spojený s bolestným umúčením Ježiša Krista a duševnou bolesťou jeho svätej Matky Márie ako zadozučinenie za všetky spomínané hriechy mojich predkov i všetkých žijúcich príbuzných, sa vo všetkom stane Tvoja svätá voľa. Amen. Boské srdce Ježišova, nepoškvrnené srdce Panny Márie, vám v tejto chvíli neodvlatene zverujem a odozdávam vládu nad svojim rodom i mnou samotným. Ochraňujte nás v každom čase od pôsobenia satana a jeho prisluhovačov. Veďte a sprevádzajte každého člena mojho rodu až do skončenia sveta. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha,
teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Štvrté tajemstvo bolestného ruženca, Ježiš, ktorý pre nás niesol svoj ťažký kríž. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachraň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Raduj, raduj, raduj sa, Mária, raduj, raduj, raduj sa, Mária. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Piate tajemstvo bolestného ruženca, Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätý Augustín píše, ak chceš, aby sa Boh na tebou zľutoval, maj zľutovaný nad svojim blížnym v očistci i na zemi. Ježišu môj Pán a Boh, klince a povrazy priputávali Tvoje doraňané telo ku krížu. Nemohol si dýchať, pohnúť sa. Mohol si iba v nekonečných bolestiach čakať na posledné oslobodzujúce vydýchnutie. Tvojimi otvorenými ranami vytiekli posledné kvapky krvi. Tvoje doraňané svalstvo a rozdrvené kosti viac nevládali udržať váhu uboleného tela. Poškodený hrudník a v ňom zranené, milujúce srdce už nedokázali dlhšie vzdorovať smrteľným zraneniam. Tieto chvíle utrpenia si Ježišu podstúpil, aby si zadosť učinil za všetky formy ľudskej závislosti, ktorá duši telu človeka prinášala pomalu, no istú smrť. V mojom živote, Pane, ako je v živote mojich príbuzných či zosnulých predkov, možno nájsť tak veľa závislostí. Centrom našich životov sa stali rôzne látkové i nelátkové závislosti, pre ktoré sme zabudli na lásku, na svojho blížneho i na seba, svojho milujúceho Boha. Závislosti od alkoholu, nikotínu, drog, hazardu, práce, počítačov, smartfónov, sexu, pornografie, závislosti od milovaných osôb alebo veci tohoto sveta v našich srdciach jednoducho potrebujú Tvoje uzdravenie a oslobodenie. Bohom všetkých závislých sa stal pôžitok
a v jeho kráľovstve hľadajú pokoj, únik z bolestnej a zraňujúcej alebo príliš šednej reality od seba samých. Za krátke chvíle opojenia však závislí platí telesným i duševným zdravím, rodinou, dokonca i životom. No najväčšou valutou sa stáva duša. Prázdna duša, ktorá vidí naplnenie iba vo vlastnej, uspokojenej telesnosti, duša, ktorá žije výhradne iba pre telo. Pane, prijmi moju modlitbu tohto 5. bolestného rúženca ako zadozučinenie za všetky hriechy, hriechy závislosti, látkových i nelátkových závislosti, ktorých som sa dopúšťal ja sám, moji žijúci príbuzní alebo zosnulí predkovia. Nech toto pokánie priniesie mŕtvým večný pokoj a odpustenie hriechov a žijúcim zase obratenie, uzdravenie a spásu. Amen. Odprosujem ťa, všemohúci Bože, v tejto modlitbe v mene svojom i v mene svojich žijúcich príbuzných i zosnulých predkov za všetky hriechy závislosti, dobrovoľného sebazotročovania, pôžitkárstva či modloslúžby, v ktorej telo a jeho potreby boli človekom povýšené nad ducha. Odprosujem ťa za závislosti od alkoholu, drog, nikotínu, liekov, počítačov, hier, nakupovania, telefonovania, práce, od iných osôb, sexu, pornografie, vlastného tela a nemerného uspokojovania sa jeho túžob či peňazí. Odprosujem ťa za hriech sebaničenia, ktorý sprevádza každá ľudská závislosť. Ukrývam všetky tieto hriechy, všetky druhy závislosti v mojom rode do Kristových boských rán a prikrývam ich jeho svetou krvou, mocou tejto presvetej prečistej krvi, mocou svetého životodárneho kríža na príhovor svätých apoštolov Petra a Pavla, svätého apoštola Andreja, svätého evangelistu Marka. Zlom zruš z nič, pretni všemohúci a večný Bože, každé pôsobenie ducha závislosti, seba zničenia, smrti, otroctva, pôžitkárstva na moju dušu alebo duše členov môjho rodu. Nedovol, Pane, aby nás naďalej ovládali. Uzdrav, Pane, všetky obete závislosti mňa i mojich žijúcich príbuzných i zomrelých predkov a daruj im dar pokánia, lásky a zmierenia. Amen. Ja, Bože, dieťa, v tejto chvíli odpúšťam všetkým svojim žijúcim príbuzným i zosnulým predkom každé zlo spôsobené hriechmi závislosti, ktorými zaťažili môj život a v mene svojom i celého môjho rodu, sa tu a teraz zriekam všetkých hriechov závislosti a sebazničenia a duchov s nimi spojených. Zriekam sa závislosti od alkoholu, drog, nikotínu, sexu, pornografie, liekov, počítača, práce, telefonovania, hazardných hier, nakupovania, módy, vlastného tela. Zriekam sa hriechu závislosti od osob a majetku, peňazí či práce. Zriekam sa i všetkých negatívnych pút a akékoľvek zviazanosti, ktoré sa týmito hriechmi v mojom rode vytvorili a pôsobia v ňom. V mene Ježiša Krista lámem, ruším, ničím, rozväzujem každú psychickú a fyzickú záťaž, každé demonické puto vo svojom rodokmeni, ktoré je výsledkom hriechov závislosti. Amen. Príjmi, nebeský Oče, tento posledný desiatok svätého rúženca, bolestného rúženca, ako moju dobrovoľnú obetu spojený s bolestným umúčením Ježiša Krista a duševnou bolesťou jeho svätej Matky Márie ako zadozučinenie za všetky hriechy závislosti v mojom živote i v živote mojich príbuzných i zosnulých predkov. Nech sa vo všetkom stane Tvoja svätá vôľa, Bože. Amen. Boské srdce Ježišovo a nepoškvrnené srdce Panny Márie, vám v tejto chvíli neodvolateľne zverujem a odovzdávam vládu nad svojim životom i rodom. Ochraňujte nás v každom čase od pôsobenia satana a všetkých jeho prisluhovačov. Veďte a sprevádzajte nás až do skončenia sveta. Amen. Piate tajomstvo bolestného rúženca, Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa
a vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Raduj, raduj, raduj sa, Mária, raduj, raduj, raduj sa, Mária. Ave, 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 Mária, ave, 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 Mária. Pomodlíme sa aj niekoľko krátkých modlitieb, ktoré poslúžia práve našim zosnulým predkom a aj nášmu rodu, aby sme boli oslobodení od každej spútanosti a zviazenosti. Ježišu Kriste, môj Bože a Pane, Ty si Bohom slobody, Ty si zomrel, aby každý človek mohol byť slobodný a radovať sa z Tvojej lásky. Ty túžiš uzdraviť človeka z každej spútanosti, preto ťa dneska prosím, zmiluj sa a nedovol, aby som žil naďalej ako otrok pod deštručným vplyvom živej alebo mŕtvej osoby, cez ktorú ma sám diabol túži zničiť. V Tvojom mene, v Tvojom svetom mene Ježišu Kriste, na príhor Panny Márie, mojej nebeskej matky, svätého archaniela Michala i všetkých anjelov a svätých, mocou Tvojej presvätej prečistej krvi, mocou svätého životu dávneho kríža, na príhor svätých apoštolov Petra, Pavla, apoštola Andreja, evangelistu Marka, lámem, ruším, ničím, pretínam každý deštručný vzťah medzi mnou a živými i mŕtvými osobami. Pretínam púta tohto konkrétneho, zotročujúceho, manipulatívneho vzťahu medzi mnou a tou bytosťou, ktorá ma ovláda, ktorá mi škodí, ktorá ma manipuluje. Pretínam mocou Svätého kríža, mocou Ježišovej krvi každú okultnú, citovú, mentálnu alebo sexuálnu spútanosť, všetky hriešne púta, ktoré ma oberajú o slobodu a dôstojnosť Božieho dieťaťa. Ježišu Kriste, dneska odpúšťam tomuto človeku, živému alebo mŕtvemu, že ma ovládal, manipuloval mnou alebo ma zotročoval. Odpúšťam mu, že chcel riadiť môj život, moje telo i moje city i moje myslenie. Ty svojou prečistou krvou, mocou Svätého kríža Ježišu, pretrni všetky deštručné pútá, manipulácie a psychického násilia, ktorými ma tento človek viaže.
Toto pretrhnuté puto teraz odozdávam do tvojich božských rúk. Ty buď tým, kto bude vládnuť v mojom živote, v živote tejto bytosti, kto vládne v každom mojom vzťahu a zaručí mojej duši slobodu a pokoj. Nech sa vo všetkom stane tvoja božská vôľa, lebo len v tebe, Ježišu, je ukrytý večný pokoj. Pana Mária, zašľapni hada otroctva, násilia a manipulácie vo vzťahu medzi mnou a týmto človekom. Tvoja vláda nepoškvrneného srdca je vládou lásky a oslobodenia, uzdravenia a radosti. Odozdávam ti ju na veky. Na veky vládni nado mnou, nad všetkými mojimi vzťahmi a citovými, mentálnymi i fyzickými väzbami. Amen. Svätý Alfons Liguri hovorí, ťažký očistec je plný trpiacich duší, ktoré zhrešili proti láske svojim jazykom. A preto chceme teraz zlomiť rôzne kliatby, ktoré sa vyskytli v našom rode v dôsledku práve hriechov jazyka, zlorečenia, vulgarizmov, preklinania, nadávania, ponižovania. Všemohúci Oče, pokorne ťa prosím, zlom, zruš, znič mocou svojho svätého kríža, mocou svojej prečistej krvi, pôsobenie kliatby, ktorá bola vyrieknutá proti mne, proti môjmu manželstvu, proti môjmu zdraviu, rodine, proti môjim predkom a ich životu a vzťahom, aby ubližovala, zotročovala a ničila tvoj božský plán lásky v našich životoch. V tejto chvíli odpúšťam v mene Ježiša Krista v zastúpení všetkých, ktorým bolo touto kliatbou ukrivdené, i tomu človeku, ktorý vyslovil kliatbu, zlorečenie voči mne, mojim vzťahom, práci, rodine, môjmu rodu. Odozdávam ti, Pane, tohoto človeka, jeho dušu a v mene Ježiša Krista sa natrvalo zriekam tejto kliatby, aby viac jej slova nemali nad nami moc. Nech sú navždy tieto slova kliatby ponorené do krvi Ježiša Krista, ktorá ničí každé zlo a pôsobenie démonov. Teraz touto prečistou krvou nášho Pána Ježiša Krista, mocou jeho svätého kríža, na ktorom zomrel za našu spásu, na príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, lámem, ruším, ničím, pretinám každé puto kliatby a vysloveného zlorečenia, ktoré doteraz spôsobilo na mňa, na moju dušu, na môj život i na všetky členov môjho rodu. Nech sa vo všetkom stane Božia svätá vôľa. Amen. Modlitba za Božie vedenie celej rodiny. Otec Herman Wagner hovorí, buď dobrý k ľuďom, myslí dobre, hovor dobre, konaj dobro, v nebi je iba láska. Duše v oči si potrebujú obetu, ktorá spočíva v tom, že budete dobrí aj v mene tých, ktorí počas života nedávali lásku. Všemohúci Bože, pokorne ťa prosím, aby si vo svojej nekonečnej múdrosti láske ku človeku prevzal vedenie môjho života, mojej rodiny i celého môjho rodu. Ty buď pánom mojich myšlenok, slov i skutkov každého nášho rozhodnutia. Tebe v tejto chvíli dávam k dispozícii svoju ľudskú vôľu a vo všetkom sa chcem prispôsobiť tvojej božskej prozretenosti. Túžim naplňať tvoj plán spásy pre mňa i môj rod, pre našu požehnanú budúcnosť skrze lásku, ktorú odo mňa žiadaš. Daj, Pane, aby v mojom živote, v mojom rode nikdy nezvíťazila zničujúca pýcha, v ktorej človek ľahko podľahne klamstvám a falošným pravdám satana nad pokorou, ktorej ty sám nachádza svoje zaľúbenie. Otvor moje uši. Otvor uši členov môjho rodu, aby sme vždy počuli tvoj hlas. Otvor naše oči, aby sme vždy videli a dokázali rozpoznávať skutočnú pravdu. Otvor naše srdce, aby sme milovali tvojou láskou, aby si ty miloval v nás a skrze nás. Obetujem ti všetky životné trápenia a kríže členov mojej rodiny, žijúcich ako aj zosnulých, aby sa spolu s obetou života nášho Pána Ježiša Krista v spojení s jeho zásluhami stali zadosťučinením za všetky naše hriechy. Amen. Svätý Ján Zlatoústy hovorí, neváhajte pomáhať zomrelým a obetujte za nich svoje modlitby a dobré skutky. Pomodlíme sa a odovzdajme mŕtvych príbuzných nášmu nebeskému Otcovi. Všemohúci Oče, mene Ježiša Krista, ti v tejto chvíli porúčam všetkých mŕtvych členov môjho rodu. Zvlášť tvojej milosrdnej láske porúčam mojich nebohých predkov, ktorí odpočívajú na neznámom mieste, alebo zomreli nezaopatrení, alebo boli pochovaní civilne. Zhromaždí duše vo svojej láske a príjmi ich vo svojom kráľovstve. Nech sa krv tvojho svätého syna, nášho spasiteľa, stane ich záchranou, ich bránou do nového života s tebou. Odpusť im, Pane, všetkých úmyselné, neúmyselné hriechy, pretože i ja v zastúpení celého svojho rodu dneska im odpúšťam každé zlo, ktorým zaťažili naše životy.
Nech sa bolestné umučenie Ježiša Krista, jeho rany a prečistá krv stanú zadozučinením za všetky životné hriechy a omily. Zahrň, Pane, duše všetkých mojich zomrelých predkov svojou láskou a milosrdenstvom. Prepúšťam v tejto chvíli vás, duše drahých zosnulých, odpúšťam vám a vkladám vás do Ježišovho srdca. Jeho láska nech vás oblaží a naplní pokojom i večnou radosťou od teraz až na veky vekov. Amen. Modlíme sa modlitbu ku Kristovi kráľovi, aby sme mohli získať plnomocné odpustky. Nájdeme ju aj v tejto brožúrke. Pane Ježišu Kriste, teba za kráľa uznávam. Všetko, čo bolo stvorené, pre teba je určené. Uplatňuj nado mnou práva svoje. Obnovujem si svoje krstné sľuby, zriekam sa zlého ducha i všetkého pýchy i všetkého skutkov a sľubujem, že budem žiť ako príkladný kresťan, katolík. Obzvlá sa zavezujem, že vynaložím všetko úsilie, aby som právam Svätej Cirkvi tvojej k víťazstvu dopomohol. Boské srdce Ježišov, obetujem ti skromné skutky svoje s tým úmyslom, aby všetky srdcia uznali tvoje sväté kráľovstvo a tak sa kráľovstvo tvojho pokoja upevnilo na celom svete. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca, i Syna, i Svätého Ducha, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu, i Synu, i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pane a Spasiteľu náš, vo svojej dobrote a starostlivosti o Svetú Cirkev ustanovil si rímskeho pápeža Františka, Petrovho nástupcu, aby ho v tvojom mene spravoval a viedol. Chráň a posilňuj ho v jeho zodpovednej práci, osvecuj ho svojim svätým duchom, aby si vždy viedol múdro a statočne na tvoju česť a užitok Svetej Cirkvi. Odmeň ho viditeľnými úspechmi i vnútornou radosťou a vo svojom kráľovstve priprav mu korunu večnej slávy. Amen. Modlíme sa za k Pánu Ježišovi, tak ako nás naučil Pán Ježiš skrze sýrskú mističku Mirnu Názora. Žiadla, aby sme sa to modlili po Svetom Ruženci. Milovaný Ježišu, daj mi v Tebe spočinúť nad všetky veci, nad všetky stvorenia, nad všetkých Tvojich anielov, nad všetku chválu, nad všetku radosť a jasot, nad všetku slávu a čest, nad všetky nebeské zástupy, lebo Ty jediný si najvyšší, Ty jediný si všemocný a nadovšetko dobrý. Príď a utiš ma, osloboď ma od mojich pút a daruj mi slobodu, lebo bez Teba moja radosť nie je úplná, bez Teba je môj stôl prázdny. Boh ma ochraňuje, Ježiš ma osvecuje, Duch Svätý ma oživuje, nemám sa čoho bať. Oče, pre zásluhy rán Tvojho milaného Syna, spás nás. Oče, pre zásluhy rán Tvojho milaného Syna, spás nás. Oče, pre zásluhy rán Tvojho milaného Syna, spás nás. Pane Ježišu Kriste, Syn Otca, zošli teraz na zem svojho ducha, daj nech Duch Svätý prebýva v srdciach všetkých národov, aby boli uchránené od skazy, nešťastia a vojny, kež by Matka všetkých národov, preblahoslavená Panna Mária, bola našou orodovnicou. Amen. Modlíme sa za Svätého Otca, za arcibiskupov, biskupov, kňazov, reholníkov. Pane Ježišu Kriste, pastiera hlava svojej cirkvi, stoje pri našom otcovi, arcibiskupovi, vladykovi, Cyrilovi, našich slovenských biskupov a metropolitov, kňazov, reholníkov, posilňujú silou svojho požehnania. Nech nám ich horlivosť dodáva nadšenie, nech nás pozbudzuje ich práca, poznáša ich láska, ich trpezlivosť. Nech nás vedú tvojim učením a posvedzujú tvojimi sviatosťami, aby sme boli svätým ľudom a slúžili Bohu bez úhony v duchu a pravde. Posielam svedomitých pomocníkov a radcov, aby sme sa všetci zhromaždení okolo našich pastierov mohli raz spolu radovať s Tebou v nebi. Amen. Prosíme ťa, Všemovci Bože, na príhovor 7 bolestnej Panny Márie, patronky Slovenska, na príhovor Matky Božej Klokočovskej, patronky Zemplína, i všetkých svätých, svätých Cyrila a Metoda, apoštolov Slovanov, svätého Gorazda, Klimenta, Nauma, Angela Rasávu, na príhovor svätého Andreja Svorada Benedika,
svätej Alžbety Uhorskej, svätého Možiša Uhrina, na príhovor troch košických mučeníkov, na príhovor našich blahoslavných Petra Pavla, Gojdiča a Vasilia Hopku, Metoda Dominika Trčku, blahoslavené Titusa Zemana, blahoslavené Anky Kolesárovej, Zdenky Šelingové, blahoslavené Miriam Demianovičové, brata Ojza Chmelu, na príhovor ctihodných otcov, ktorých procesy blahorečenia sa započali, ctihodného otca Jana Kellnera, otca Ivana Mastiliaka, na príhovor ctihodného otca Juraja Vrtika, ktorého telo sa nerozkladá, i všetkých svätých, zachráň našu vlast od každého nešťastia, od vojny, od hladu, od meča, vpadu nepriateľa, od sociálnej krízy, energetickej krízy, covidu, od chorôb, od moru, od prenasledovania, od straty morálky, od straty viery. Ochraňuj, Pane, našu vlast, aby sa tešila Tvojmu pokoju v mene nášho Pána Ježiša Krista. Pri Duchu Svätý, príď skoro, príď v týchto posledných časoch, príď teraz, keď nastala veľká skúška, príď a príprav nám druhé Turice, aby naše oči mohli obdivovať Tvoj veľký div nových nebies a novej zeme. Mária, Matka naša, Ty si kráľovná neba i zeme, preto do Tvojho nepoškvrneného srdca vkladáme našu rodinu, žijúcich, príbuzných i našich zosnulých. Zasvedzujeme Ti každého jej člena, naše telesné, duševné a duchovné zdravie, naše vzťahy a životné úlohy, manželstvo, rodičovstvo, výchovu detí, náš domov, finančnú situáciu, prácu, štúdium, naše talenty a schopnosti, problémy i radosti. Všetko to, čím žije naša rodina. Matka naša, buď vždy uprostred našej rodiny, ako je trvalá ochrana, opora a útočište. Ukry nás pod svoj svätý plášť a nedovol zlu, aby nás trápilo a ničilo. Tvoja prítomnosť, Panna Mária, nech nás zbaví viditeľných i neviditeľných nepriateľov, všetkých nešťastí a tragédií, každého útlaku a nebezpečenstva. Ved nás, Matka, životom, aby sme bezpečne, pod Tvojou ochranou, prišli do nebeskej domoviny. Amen. Modlitba anjela svätými. O môj Bože, verím v Teba, kláňam sa Ti. Dúfam v Teba a milujem Ťa. Prosím o odpustenie pre tých, ktorí neveria v Teba, nekláňajú sa Ti, nedúfajú v Teba a nemilujú Ťa. Najsvätejšia Trojica, Otec, Syn a Duch Svätý, s hlbokou úctou sa Ti kláňam. A obetujem Ti najsvätejšie telo, krv, dušu a božstvo nášho Pána Ježiša Krista, prítomného vo všetkých svetostánkoch sveta, na odprosenie všetkých urážok, ktoré sa Ti dostávajú. Prosím Ťa obrať ubohých hriešnikov pre nekonečné zásluhy Jeho najsvätejšieho srdca a na orodovanie nepoškvrneného srdca Panny Márie. Amen. Svätý Archaniel Michal, brán nás boji, buď nám ochrancom proti zlobe a úkladom diabla. Pokorne prosíme, nech mu Boh ukáže svoju moc. A Ty, Knieža nebeský, zástupov Božou mocou, zažen do pekla Satana a iných zlých duchov, ktorí sa na skazu duši potulujú po svete. Amen. Svätí archanieli, anjelia, všetci svätí, ochraňujte nás a prihovárajte sa za nás. Pre múdrosť, čestnejšia si ako cherubini a neporovnateľne slávnejšia ako serafini, bez porušenia si porodila Boha slovo, opravdivá Bohorodička, velebíme Ťa. Sláva Tebe, Kriste Bože, naša nádej, sláva Tebe, sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, požehnaj. Kristus, náš pravý Boh, na príhovor svojej prečistej Matky, mocou svätého životodárneho kríža, svätých apoštolov Petra a Pavla, svätého apoštola Andreja, svätého evangelistu Marka i všetkých svätých, svätej Rity z Kaše, svätého Jana zo Salerma i všetkých svätých našich priateľov, ktorí máme u Pána. Nech vás, vaše rodiny, deti, vnukov, žehná všemohúci Boh, nech vás oslobodzuje, uzdravuje na duchu, na duši, na tele, mene Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Pán Boh zaplať za spoločnú modlitbu tohto raného rúženca. Aj keď sme mali trošku technické problémy a nás v polovičke seklo, aj keď mobil bol nabitý, ale po viac ako hodine vysielania, keď sa vlastne vysiela ten signál, tak to si vyžaduje trošku viac energie, som si nevedomil a proste sa to veľmi rýchlo mobil vybil.
teda po tej hodine vyslania, keďže tento ruženec bol trošku ťažší a preto vlastne aj potom prerušil internetový signál, takže sme to mali takto trošku rozdelené, ale verím, že ste si to, mnohí ste si to dohľadali. Pre tých, ktorí možno sa pripojili trošku neskôršie, tak sme sa modlili bolestný ruženec za uzdravenie a oslobodenie nášho rodu, modlitby za duše predkov od autorky Márie Vicenovej. Týmto sme chceli zadosť učiniť za všetky hriechy v našich rodinách. Čo ešte môžeme urobiť, aby sme mohli poučiňovať hriechy v našich rodinách? Môžeme sa na záver ešte pomodliť kratučku modlitbu. Náš Pán Ježiš povedal svätej Gertrude, že táto modlitba vyslobodzuje 1000 duší z očí sa, kedykoľvek sa ju niekto pomodlí. Nespomňa sa tu na, že musíme byť milosti posvedzujúce, čiže túto modlu sa môžu modliť aj teda tí, ktorí z rôznych príčin nemôžu pristupovať ku sviatosti Eucharistia a zmierenia. Modlitba je zaujímavá aj tým, že keď som sa ju nechal modliť jednému sužovanému, alebo respektíve posadnutému, ktorý sa ju modlil často, aby práve zadozučinil za hriechy svojho rodu, tak nakoniec počas exorcizmu démon, teda som sa pýtal, že démon povedal, že hej, samé pokánie, pokánie, kto to už má všetko vydržať, samé pokánie. A iba len sa modlí a oslobodil už 100 duší z očí sa. Ja som taký prekvapený zostal, ako to, že 100? Veď sa to modlil pravidelne a píše sa, že kedykoľvek sa ju pomodlí, tak 1000 duší z očí sa. Démon sprvu nechcel povedať, ale potom na príkaze modlby predsa len povedal, že keby to malo byť iba všetko zo svojho rodu, bolo by to príliš jednoduché pokánie. Ale touto modlou sa oslobodí 999 duší z očisa a jedna z vlastnej rodiny, ktorá je v očisi. Takže pomáhame cudzím dušiam, ale vždy aj jedna duša sa oslobodí z našej rodiny. Takže aj týmto spôsobom tiež môžete pomáhať týmto našim zosnulým bratom, ako vravel svätý Pater Pio, je potrebné, aby sme vyslobodili očistec, aby sme vyprázdnili očistec, aby tam nikto nezostal. Modlíme sa. Večný Oče, obetujem ti najdrahocenejšiu krv tvojho boského syna Ježiša v spojení so svätými omšami, ktoré sa dneska slávia na celom svete. Za všetky duše v očistci, za hriešnikov na všetkých miestach, za hriešnikov celej svetovej cirkvi, za hriešnikov v mojom vlastnom domove a v mojej vlastnej rodine. Amen. V mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Čo ešte môžeme urobiť počas tohto pôstneho obdobia, aby sme zachránili duše našich predkov, aby sme zadozučinili, aby sme odprosili? Môžete si pozrieť takúto aplikáciu tu nahore. Vidíte tento byzantský znak. Časoslov, je tam taký byzantský kríž, ICHC, Nika, čiže Ježiš Kristus víťaz. Tu, keď si teda otvoríte túto aplikáciu, ktorá sa volá Časoslov, keď si ju otvoríte, tak tam bude možnosť, tu má, kde máte hore také tie čiarky, tak si dáte a je tam knižnica. V tejto knižnici, keď si kliknete, máte tu na rôzne modlitby, liturgie, modlitby, molebeny, akatisty, piesne, trebník, nás zaujíma žaltár. Takže to zelené žaltár si klikneme a tu nám máte modlitby pred čítaním kaftiziem alebo žalmov, potom samotné kaftizmy, respektíve jednotlivé žalmy a vždy potom na konci sú aj modlitby po čítaní kaftiziem. Žaltár som už spomínal veľakrát, že je veľmi vhodný. Tento byzantský žaltár obsahuje aj modlitby odprosenia za hriechy našich predkov. Preto ho rôzni svätí používali na odčiňovanie na duše našich predkov. Kedysi, keď naši predkovia zomreli, tak sa celú noc modlil práve žaltár pri tej truhle, aby sa duša spasila a tak ďalej. Čiže aj vy môžete cez žalmy, ak máte radi sväté písmo, ak radi čítate Božie slovo, môžete použiť žaltár na oslobodzovanie duši z očistca vašich predkov. Podľa zbožnej tradície, sa biskup svätého života Peter Mohyla zjavil mníchom kievsko-pečerskej lavry, aby im povedal, aby sa modliac 20 krát celý tento žaltár, keď sa ho pomodlia, tak vyslobodia 4 pokolenia svojich zosnulých predkov a takto im pomôžu sa spasiť a zachrániť. Takže 20 krát celý tento žaltár.
není to ťažké, ale zároveň ani ľahké. Treba si nájsť čas, jak sa hovorí. Mni si napríklad počas pôstu za jeden týždeň sa pomodlia dvakrát celý žaltár. Celý žaltár sa pomodlia dvakrát za jeden týždeň. Mni si, hej, ako, lebo to majú vždy pri, počas rôznych tých modlitbách, tých hodinkách na posvedcovanie dňa. Takže aj vy môžete. Tiež chcem pripomenúť, že ak sa človek v milosti posvedzujúcej modlí žalmy alebo napríklad Sväté písmo aspoň pol hodinu a bol v ten deň na Svetom príjmaní, je v milosti posvedzujúce, modlí sa za Svetého Otca, môže získať plnomocné odpustky. Čiže pol hodina čítania žalmov, lebo je to takisto Sväté písmo, a môže získať plnomocné odpustky. Čiže takým lepším spôsobom môžete pomôcť svojim príbuzným a získať pre nich plnomocné odpustky. Ďalšie pobožnosti, ktoré sú veľmi vhodné na pôst, určite ste počuli tzv. Kľúč umúčenia od svätej Brigity, svätej Matildy, ktoré im zveril Pán Ježiš, aby im poukázal na všetky tie rany, múky, umúčenie, ktoré pretrpel za nás. Modli sa to 40 dní počas pôstu. Pôst sa už začal, ale prakticky vy, keď to aj dokončíte po páske, nič sa nedeje. Takže stále môžete začať, stále môžete pokračovať týto modlitbách, rozjímať o utrpení nášho Pána Ježiša Krista. Takže zlatý kľúč umúčenia od svätej Matildy, svätej Brigity, nájdete ho na internete, takže si to dáte do vyhľadávača, verím, že to nájdete. Potom taktiež pripomínam, a tiež môžete vyslobodiť 4 pokolenia duši z očísa vašich predkov. Potom počas svätého týždňa, týždeň pred Veľkou nocou, keď máme svätý a veľký týždeň, sa bude modliť tzv. Jeruzalemský ruženec, kde opäť budeme mimoriadnym spôsobom si uctievať rány utrpenie Ježiša Krista i všetky tie posledné dni jeho pozemského života. Prvne sa za nás vydal na drevo kríža, aby nás spasil a zachránil. Aj tento jeruzalemský ruženec máme takisto možnosť vyprosiť si nielen rôzne milosti pre seba, ale aj zachrániť duše v očisa. Takže to je týždeň pred Veľkou nocou. Nezabúdajte samozrejme na sviatky Veľkej noci, pretože Páscha to je najväčší sviatok. Je to víťazstvo Ježišovej smrti nad Ježišovo ukrižovanie nad smrťou, nad démonmi a nad hriechom. Je to najväčšie víťazstvo Ježišovo a preto vlastne sa vtedy môžeme získať veľké, veľké milosti pre sebe aj pre našich zosnulých predkov. Taktiež po Veľkej noci máme nedeľu Božieho milosrdenstva, takže hlavne pre vás živých je to mimoriadny spôsob, ako získať veľké milosti do vášho života, aby ste poučiňovali, podprosovali, môžete získať odpustenie vín a trestov, teda také milosti, aké sa dávajú pri Svätom krste. Takže určite nezabudnite na hodinu na nedeľu Božieho milosrdenstva, týždeň po Veľkej noci. Buďte v milosti posvedzujúcej, aby ste mohli prijať Eucharistiu, aby ste mohli zotrvať pri korunke Božieho milosrdenstva, pri adorácii jednu celú hodinu a získať tieto milosti, ktoré nám Boh mimoriadnym spôsobom dáva do nášho života. Nezabúdajme na 9 prvých piatkov, nezabúdajme na Fatimské soboty, nezabúdajme na hodinu milosti 8. decembra, ktorú nám zase dáva Panna Mária. To sú také duchovné veci, ktoré nám Boh dáva do nášho života, aby sme mohli poučiňovať, podprosovať a zachrániť. No a samozrejme, nezabúdajme teraz počas tohto pôstneho obdobia aj na krížové cesty, pretože ako povedal Ježiš svätej sestre Faustine, čítame v denníčku 369. Jedna hodina rozjímania o mojom bolestnom umúčení má väčšiu zásluhu ako celý rok bičovania sa až do krvi. Rozjímanie o mojich bolestných ranách je pre teba veľmi užitočné a mne spôsobuje veľkú radosť. Takže nezabúdajte a využite tento čas a pomodlite sa krížovú cestu. Tak ako sme sa modlili tento bolestný ružen za oslobodenie rodu, tak je taká fialová brožúrka od Márie Vicenovej a tým je práve krížová cesta za oslobodenie rodu. Veľmi, veľmi dobrá, veľmi vhodná. Mnohí otcovia exorcisti si to používajú takisto ako pri modlách oslobodzovania. Tieto prosby, ktoré tam sú, rozoberá sa tam 14 zastavení krížovej cesty s tým, že sa tam zriekame 14 rôznych hriechov, hlavných hriechov, vedľajších hriechov. A takže naozaj veľmi účinný spôsob, ako podprosovať, poučiňovať nielen za svoje hriechy, ale aj hriechy svojich predkov. Takže toľko aj z takého duchovného poradenstva. Verím, že si vyberiete tú správnu cestu a že urobíte všetko preto, aby duše vašich zosnulých predkov mohli
mohli pomôcť vašim príbuzným a týmto, že im pomáhate, aj samým sebe pomáhate, pretože duše sa oslobodzujú, prichádzajú do neba, oni potom za vás orodujú, modlia sa za vás. A keď sa oslobodí duša, tak sa aj prelomia tieto duchovné púta, nenávisti, závisti, tie, čo boli vraždy a všetky takéto veci, to všetko sa prelomí a vy sa stávate slobodnými, môžete ľahšie dýchať, môžete ľahšie žiť, nemáte náklonnosti ku týmto hriechom, čiže je to naozaj veľmi potrebné aj pre zosnulých, aj pre nás živých. Takže preto sa modlíme jedni za druhých a oni si už pomôcť nemôžu, takže my im pomáhajme a konajme tento duchovný skutok lásky a milosrdenstva, pretože každý z nás musí konať tieto skutky milosrdenstva. Je to nevyhnutné, pretože sám Ježiš nám hovorí, žiadam skutky milosrdenstva, ktoré majú vyplývať z lásky ku mne. Milosrdenstvo máš svojim blížnym preukazovať vždy a všade. Nemôže sa tomu vyhýbať, ani sa vyhovárať, ani sa od toho oslobodiť. Milosrdenstvo svojim blížnym môžeš prejavovať trojakým spôsobom. Po prvé skutkom, po druhé slovom a po tretie modlitbou. V týchto troch stupňoch je obsiahnutá plnosť milosrdenstva a je nepochybným dôkazom lásky ku mne. Takto duša oslavuje moje milosrdenstvo a zdáva mu česť. Ak duša nekoná milosrdenstvo akýmkoľvek spôsobom, nedosiahne moje milosrdenstvo v súdny deň. O, keby si duše vedeli zhromažďovať večné poklady, neboli by súdené, môj súd by predišli milosrdenstvom. Takže aj my takto predchádzajme naše súdy týmto Božím milosrdenstvom a zároveň ho preukazujme aj našim zosnulým predkom. Pretože im môžeme práve touto modlitbou, získavaním plnomocných odpustkov, modlitbou svätej Gertrúdy, môžeme vyslobodzovať duše z očistca, môžeme obetovať za nich pôst, almužnu, našu prácu, námahu, obetu. Vždy si teraz budí tento úmysel a Pán Boh príjme tieto naše rôzne úmysly za odpustenie hriechov našich zosnulých predkov, im sa uľaví a my sami sa oslobodíme z pút týchto našich hriechov. Milí bratia a sestry, prajem vám krásny požehnaný deň. Prosím aj o zdieľanie tohto videa, aby sa aj tieto informácie dostali čo najširšiemu množstvu našich bratov, príbuzných, priateľov, poslucháčov, aby aj oni vedeli, ako odprosovať, ako učiňovať, buďme misionármi, a buďme tými, ktorí sa zapoja do apoštolátu našej nebeskej matky, lebo sme vo víťaznej armáde nepoškvrneného srdca Panny Márie. Panna Mária nás prosí, aby sme jej pomáhali premáhať nielen pokušenia a nástrahy démona, aby sme jej pomáhali oslobodzovať duše, aby sme sa modlili za obratenie hriešníkov a samozrejme aj za duše v očistci. Nech vás teda Matka Božia sprevádza svojim materinským požehnaním, ochranou, svojou láskou, nech vás privádza ku svojmu synovi Ježišovi Kristovi. Všetkým želám krásny a požehnaný deň. Kristus.